Vítajte pri Fibonacciho predikcii na 12. septembra 2017. Máme pred sebou euro-dolár, ktorý nám najprv otestoval 127 Fibonacciho predikciu na predaj, odrazil sa trh nadol, potom vystúpal takmer na 150. No a odtiaľ by mali ísť nadol. Cieľom je úroveň 1,1573, odkiaľ očakávam tlaky zase smerom nahor. Takže nákup na 1,1573 a predaj, pokiaľ trh tam ešte príde, na 1,198990. Dolár voči jenu, nákupná pozícia 107,68, naopak prvý predaj 114,18 a 117,70. Takže tí, ktorí nakupovali na 107,68 na veľmi silnej úrovni Fibonacciho predikcií 50, tak cieľom je 114,18. To je prvý cieľ a druhý cieľ 117,70. Poďme ešte na Libru voči americkému doláru. Nákup 1,3065, naopak prvý predaj 1,3305, druhý predaj 1,3376.